Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu a viem, že po strašne dlhej dobe, len teraz som nemala čas a furt som niekde chodila, alebo som sa učila a idem si spraviť banánový koktejl a práve ma napadlo, že by som to mohla aj natočiť. Ako si ja robím banánový koktejl a vy do komentárov môžete napísať, ako si vy robíte banánový koktejl, takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé si zoberiem takúto odmerku, neviem, jak sa tomu povie, ale tuto, ja to mám špinavé, lebo to bolo v noci v myčke, ale ono sa to, sme nepúšťali myčku, takže to idem práve umyť a ešte sa vám ozvem. Dobre, ja som si nachystala veci a môžeme ísť na to. Ako prvé som si zobrala toto, tá odmerka, potom som si zobrala mlieko a mám tu ešte jedno, lebo to už je málo a to nejak som si zobrala nové. Obyčajný banán a ešte do toho dávam aj vanilkový cukor, tak som si ho zobrala. Takže ako prvé si dám mlieko do tejto odmerky. Dala som si tu asi toľkoto. Teraz si zoberiem banán a ošúpem si ho. Tak, teraz si nakrájam banán na malé kúsky. Tak, banán som si nakrájala. Si utrem ruky. No, takto. Banán som si nakrájala a teraz si ho hodím do toho mlieka. A toho mlieka. Niekto si dáva aj 3 banány, čo si dáva teda na tým, alebo 2, ale pre mňa to je dosť veľa, tak som si dala iba 1. Tak, teraz si to všetko zamiešam týmto, len ja to teraz tak trošku prehrám, lebo asi by ste nechceli počuť, ako toto hučí. Takže sa vám ozvem, keď to budem mať. Tak, banán som rozmixovala. Teraz si to dám semka a môžeme ísť nalievať. Tak, zobrala som si pohár, takýto, a si to nalejem. Jak som hovorila, dávam si do toho vanilkový cukor, tento, lebo aby to bolo dosť také sladké, ako sladšie. Si ho tam dám iba trochu. Toto odložím, teda si to dám niekam inám, aby mi ešte zostalo. Zoberiem si lyžičku a pekne si to pomiešam. Viem, že niektorí budete prekvapení, ak si to robím, lebo každý si to robí nejak inak. Ja som sa to z internetu naučila takto. A keď som to mala prvýkrát u nás, tak mi to strašne chutilo a povedala som si, že si to doma spravím. Tak som si to spravila a chutilo mi to a bolo to dobré. Tak, do komentárov môžete napísať, jak som hovorila, jak si vyrobíte banánový koktejl. Je to úplne ľahké, stačí iba toto, mlieko, banány a vanilkový cukor a niekto si tam dáva ešte niečo iné, ale ja som sa to naučila takto. A keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a budem rada za každý odber a toto by bolo všetko z tohto videa a majte sa a čaute.